Zvolený prezident Pellegrini aj po voľbách porušil zákon o financovaní kampane. Atmosféra spoločnosti je po voľbách vybičovaná a vláda sa nechystá ubrať z plynu. V parlamente je úplné ovládnutie fondov na podporu umenia. Európska komisia pohrozila zastavením plánu obnovy aj eurofondov. Štátny tajomník životného prostredia Kufa lietal vrtulníkom bez povolenia a nad hniezdami chránených vtákov a stupňujú sa útoky na televíziu Markíza aj ostatné médiá. Začali sa útoky aj na súdcov Najvyššieho súdu, odvolávalo sa za aj na úradoch pod vedením SNS. O funkciu prišiel dlhoročný šéf Slovenského hydrometeorologického ústavu. To všetko potom, čo Peter Pellegrini celú kampaň sľuboval pokoj. Vítajte pri dobrom ráne sobota, moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová a je tu so mnou ako vždy aj zástupca šéf-redaktorky denníka Sme, Jakub Filo. Ahoj. No, neviem, čo mám povedať po tomto zahlásku, ale teda ahoj Zuzka a čaute všetci. No. Hľadáte efektivitu alebo inovatívny dizajn, hybridný pohon alebo priaznivú cenu? Z Ford KUGA HYBRID si nemusíte vyberať. Môžete to mať všetko: najbohatšiu sériovú výbavu v triede, skvelú cenu aj hybridné pohonné ústrojenstvo. Populárny model Ford KUGA HYBRID s 2,5-litrovým spalovacím motorom, spriahnutým s výkonným elektromotorom, môže byť váš okamžite a to už od 29 790 eur. Viac na Ford SK! Viete, ako sa hovorí pohľadu na zvláštnu faunu? Dovolenka. A ako sa hovorí ideálnej dovolenke? Dovolenka.sme.sk Nájdete tam atraktívne zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší. Dovolenka.sme.sk Ty máš teraz pre posluchačov poviem tričko na sebe s bicyklom a je tam napísané This machine fights climate change. Ty máš aj nejaké iné trička s neklimatickou tematikou? Kubo? Lebo ty veľa máš týchto tričiek, nie? Musím povedať, že tieto trička mi darúvala moja moja priateľka, takže ja v skutočnosti nemám rád trička úplne s nápismi mm -hmm. a áno, mám tým pádom iba trička s klimatickou tematikou, lebo s tým sa viem stotožniť, že to viem takto hlásať do sveta. Toto je ešte také pozitívne, ale chodíš občas aj s takými apokalyptickými. Áno, na tie majú emblém mo mojej knižky, kde sa roztápa planéta, tak áno. Hej. Ale toto je také milé tričko. Hej. Ďakujem za ňu. Aký si mal týždeň? Vieš čo, musím sa ti priznať, že už mám teraz veľmi vybité baterky po tých voľbách a po tých uh, volebných víkendoch a cítim na sebe únavu. Ale teda nemôžem povedať, že motivovaný a že som v nejakom dobrom rozmare, ale mám v sebe taký zvláštny zdor, keď to tak poviem. Taká energia pramenia sa z takého, že no veď uh, nie je to dobré, ale musíme s tým niečo robiť. Ty si ako na tom? Ja mám taký ťažší týždeň, lebo som veľmi znepokojená z tých útokov na novinárov, aj kolegov, aj hmm. kolegyne. Dneska som tak uh, vo fitku rozmýšľala, že vlastne to je také povolanie, ktoré je strašne krásne, keď je všetko OK a vie byť naozaj veľmi rizikové, keď to nie je OK. Že to začína naozaj proste prituhovať. Tak z tohto som tento týždeň um, taká akože trošku znepokojená slovami Lucie Žitňanskej. ale tak keby to bolo iba v, tom, v tejto úrovni znepokojenia, Hej. tak... Hej, no ale poďme si pozrieť nejaké témy. Treba povedať, že tento týždeň evidentne to nejako pod pokrievkou buble prišlo extrémne veľa otázok od našich poslucháčov, takže dnes spravíme trošku inú dramaturgiu a dáme si na začiatok teda nejaké témy, ktoré sa udiali, ale prejdeme potom na viacero otázok od poslucháčov. Ďakujeme veľmi pekne za hlasovky, aj nehlasovky. Introverti posielali nehlasovky, extroverti hlasovky. To, to by sme mi tak mali podelané, že ty by si hlasovku ja by som to napísal. no ale predtým ešte začneme predsa len nejakými aktuálnymi témami. Napríklad teda zvolený prezident Peter Pellegrini a strana hlas opäť porušili zákon, keď strana už po kampanii, už po voľbách vložila na transparentný účet budúceho prezidenta. 250 tisíc eur upozornila na to Transparency International Slovensko. Hlas oznámil, že je pripravený zaplatiť pokutu, pretože po voľba, myslím, že dva dní pred voľbami už sa nemôžu vkladať žiadne kreditné operácie na transparent na účty prezidentských kandidátov a pokuta za takéto konanie je 2 až 30 tisíc eur ukladajú ministerstvo vnútra pod vedením Matúša Šutaja Štoka. Uvidíme, ako sa s tým vysporiadajú. Pelegrini sa podľa mimovládky dopustil viacerých prešlapov, dodnes nezverejnil darcov, zrejme aj prekročil limit 500 tisíc eur. Všetci hovoria, že tie billboardy, ktoré boli po celom Slovensku, stoja len samé o sebe viac ako 500 tisíc eur, že to celé nejako nesedí. A Peter Pelegrini nevedel po voľbách ani to, že podľa ústavy mu zanika mandát poslanca, a teda aj predsedu parlamentu. Kubo, ty tomu to rozumieš, veď to je skúsený politik, uh, mohol to urobiť normálne, nerozumiem tomu. Nerozumiem tomu ani ja, ale v podstate to zapadá do celého toho obrazu, ktorý sme si rozprávali v poslednom dobrom ráne v nedelu, že vlastne Peter Pellegrini využil na to, aby sa dostal do, do paláca, alebo aby vyhral tie voľby v podstate neférové metódy. A tie informácie, ktoré teraz zverejňuje Transparency International, sú len čriepkom tých neferových metód, ale teda netransparentné financovanie kampane, absolútne finančne prepálená kampaň, klamstvá v tej kampani, či už ide o, o to, to, náhlikové lietadlo, ktorým Peter Pellegrini lieta oveľa častejšie a v podstate pravidelne využíva ho ako sú súkromný dopravný prostriedok sa ukazuje. Tá fotka ukrajinského vojaka e, s matkou, z ktorej e, hlas vyretušoval ukrajinskú vlajočku až st strašil ľudí. Takže to všetko je Peter Pellegrini. A hovorím to schválne takto, lebo e, on, tá metóda, ktorú použil, tá neférová, falošná, klamlivá a v podstate zákerná metóda, sa na neho nálepila a on ju berie zo sebou do paláca. Takže takto tomu rozumiem. Peter Pellegrini zrejme využil lietadlo firmy stranického kolegu Petra Náhlika častejšie, než bolo doteraz známe. Strana hlas tvrdí, že všetky náklady na kampaň riadne ukáže na transparentnom účte. Inak počúvala som piatkové dobré ráno presne o tých letoch Petra Pelegriniho od kolegu Martina Vanča. A priznám sa, že mne napríklad vôbec nevadí, keď niekto lieta súkromne. Fakt mi je to jedno. Aj Andrej Kiska lietal lietadlom veľa, dokonca vládnym špeciálom tiež je to teda na pováženie. Skôr mi prekáža ten spôsob komunikácie o tom lietaní. Veď predsa nemusia byť v politike len chudobní ľudia. Ja som dokonca aj za to, že keď niekto ústavný činiteľ, ten najdrahocenejšia vec, ktorú má, je čas, šetri čas úplne v poriadku, ale prečo toľko klamstiev a otáznikov okolo toho, to je jediné, čo ma na tom vyrušuje. Tak to len prepoznámku, že je úplne v pohode nech si lieta každý, kto chce, ak na to má, ak to vie vysvetliť a ak je to všetko nejako uh, normálne odkomunikované. Mm. A to Petr mm -hmm. Pelegrini nevie. Áno, to je ten problém, žiaľ. Áno, áno, to je na tom to, čo, to, čo vlastne uh, nás všetkých zaráža. Potom prišla ale tento týždeň veľmi vážna informácia, nie že by tie ostatné teda neboli vážne, ale táto je mimoriadne vážna a to, že Európska komisia a zverejnil to denník N poslala Ficovej vláde netradične ostrý list, pýta sa na odstavenie prokurátorov špeciálnej prokuratúry, Brusel považuje za nedostatočné, ako vláda vysvetlila novelu trestného zákona a Slovensku hrozí stráta niekoľkých miliard eur z plánu obnovy a možné pozastavenia eurofondov ako takých. A treba povedať, že toto môže byť naozaj vážny problém, pretože 80 všetkých verejných investícií na Slovensku je z eurofondov, my naozaj sami neinvestujeme takmer nič. Je to vážna vec? No, v skutočnosti toto najzávažnejšou správou úplne minulého týždňa. Hoci tým, že to je vlastne ako európska byrokracia, nejaké peniaze, to tak zvykne zapadnúť pomedzi také emotívnejšie situácie, ktoré sú k nám bližšie, ale toto je naozaj kľúčový problém. Ono paradoxne, keď vám náhle vypadnú investície, tak sa objaví taký, taký zaujímavý úkaz, že slovenský rozpočet nebude musieť spolufinancovať, takže nejaké peniaze bude aj šetriť. To ale neznamená, že to je v poriadku, pretože, ako si povedala, my vlastne stratíme schopnosť v tejto krajine investovať a robiť, robiť nejaké projekty. To je tá praktická stránka, ktorá sa následne potom preleje do, do celého štátneho rozpočtu, ktorý už teraz je v. V podstate v rozvrate a to musíme povedať veľmi čestne, že to nie je len problém vlády Roberta Fica, to samozrejme sa odvíja už od, od covidu, kedy ten štát objektívne mal veľké, veľké vydavky a nie úplne dobre ich tá vláda míňala. Ešte poznámka počerov, aj pred covidom. Vlády Roberta Fica mohli znižovať dlh aj deficit, pretože mali naozaj vysoké príjmy, keď bol rast ekonomiky a dobrá situácia, čiže ako je to naozaj dlhodobá vec, 10 rokov a viac, čiže aby sme to ako, akože zaramcovali dlhšie, to. dlhšie ako 4 roky. No zaujímavé, že ako sa s týmto vysporiada vlastne vicepremier pre plán obnovy a eurofondy Peter Kmec, ktorého všetci považujú za slušného človeka, dlhoročný diplomát, západný človek. A je zaujímavé, že sa pustila aj do takého mini-konfliktu s vlastnou ministerkou zdravotníctva Dolinkovou a to o pláne obnovy, pretože ministerka Dolinkova podpísala výnimku pre skupinu Penta a teda ich nemocnicu v Spišskej Novej Vsi, kde im posunula termín, ktorý majú dodržať, aby mohli čerpať vlastne peniaze na, na postavenie tej nemocnice. A on vlastne argumentuje, že môže to ohroziť plán obnovy a nejakú platbu a že keby posunuli tento termín aj iným, tak by to stihli aj iní a týmto ich nepravom zvýhodnila. Zároveň v tom článku denníka N Peter Kmez vlastne hovoril, že ešte neodpovedali na tie listy Európskej komisii. Že Do 19. Si majú tuším Posunuli termín. si ten termín, áno? A komunikuje to tak, že vyzerá, že je z toho teda hodne nešťastný. No to som teda vôbec nečudujem, že je z toho dosť nešťastný, lebo to je teda naozaj veľmi veľký priekak, problém. Nečakajte odobňa, že budem prispôsobovať moje postoje v zásadných zahraničnom politických otázkach k tomu, aby som bol hladkaný po hlave v Bruseli alebo niekde inde. Toto sa nikdy nebude diať. Mám svoj názor na vojnu na Ukrajine, tento názor nezmením. Mám názor na členstvo Ukrajiny, na to tento názor nezmením. Len preto, aby som mal pokoj v Bruseli alebo medzi nejakými úradníkmi. Vidíte? Trochu to už naznačoval aj Robert Fico a on to naznačuje preto, aby si tým tvoril to argumentačné nepredpolie, že sú v ostrej argumentácii s Európskou komisiou. Že to bude trest za zvolenie Petra Musíme rátať aj za trestom západu za to, že sme zvolili Petra Pelegriniho a nie Ivana Korčoka. A zároveň presne, že to bude trest za, za voľby a Robert Fico už hľadá vinníkov krížom krážom. A čo sa mu asi určite podarí pretaviť v tej svojej cieľovke. či za to bude moc Brusel alebo progresívne Slovensko alebo bratislavský kaviarenský liberáli alebo hoci medvede a na konci dňa aj to nám podľa mňa, aj to sa objaví čoskoro. skoro. Inak Petržalke sa premnožili potkany. Neviem, no, či... synantropické sinantropické potkany. Včera <laughs> som to riešil s Katkou Jakubiakovou, ktorá písala ten text. Takže po synantropických medveďoch tu máme aj synantropické potkany, ale potkany sú len synantropické. Je to veľmi zaujímavé sa hrať týmito slovíčkami. To znamená teda taký ten, čo stráti strach pred ľuďmi. Áno, len, áno. Aby sme to áno tak, takže uh, som rozmýšľal, že či tu budeme mať aj ústavný zákon o antropických potkanoch a budeme ich môcť uh, asi nestrieľať, lebo to je neefektívne, ale ja neviem, lopatami naháňať po uliciach, tak uh, prakom, prakom, to by šlo ešte. Tomáš Taraba, kde ste? My sa bojíme potkanov. No nie, nechceme si z toho robiť srandu, samozrejme až takýmto, takýmto spôsobom. A uh, aj je to teda problém. Vráťme sa teda k aj za to môže Brusel tak vyzerá, že teraz za všetko budú môcť novinária Brusel, tak musíme si na to zvyknúť. Veľmi ma zaujalo to, že Robert Fico mal v Michalovciach rokovanie svojej vlády s tou ukrajinskou a stretol sa tam s ukrajinským premiérom Denisom Šmihalom a po stretnutí zaznelo, že Fico želá Ukrajine skore členstvo v Európskej únii. Zaznamenali sme posun v rámci dosiahnutia vzájomne výhodnej spolupráce, uviadol ukrajinský premiér. A Robert Fico povedal, že podpora Slovenska, pokiaľ ide o Ukrajinu a jej ambície stať sa členom EÚ, nie je špekulatívna, ale je to plnohodnotná podpora a žela si, aby sa našli mierové východiska riešenia vojny na Ukrajine, ktoré budú rešpektovať územnú celistvo, suverenitu a budú k Ukrajine férové. Povedal, že aj Krym, aj Donbass sú ukrajinské. Absolutný opak toho, čo rozprávali v kampani. Že použitie ruskej vojenskej síly na Ukrajine bolo hrubým porušením medzinárodného práva. To je východisko, z ktorého my vychádzame na Slovensku a na ktorom nemáme čo meniť. Dovolte, aby som zopakoval, že Ukrajina potrebuje pomoc a Ukrajina potrebuje prejaviť solidaritu. A na to sme tu. Kto to bola? Čo spravil s Robertom Ficom? Zaujímavé. Treba ho za to pochváliť. Veľa, teda pre... celá povedať. Preto som mal taký hlboký nádych, lebo až sa to vo mne spriečilo. Ale teda musíme povedať, že je dôležité chváliť predstaviteľ tejto vlády, keď spravia niečo dobré a ukazuje sa, že to rokovanie s ukrajinskou stranou v tomto duchu naozaj také bolo. A treba to veľa publikovať, treba to ukazovať voličom Petra Pellegriniho a Roberta Fica, a akú správnu politiku voči Ukrajine Robert Fico tento týždeň spravil. Odporúčam si pozrieť reakcie pod statusmi Matúša Šutaja, Eštoka alebo Roberta Fica, kde mnohí voliči týchto strán zostali úprimne prekvapení, ako je v pár citátov, že ako je možné, že sa paktujú s banderovcami, že ich zradili, že proste žiadne peniaze na Ukrajinu a že ako si to dovolujú ako keby posielať nejakú humanitárnu pomoc, takže okúsili trochu vlastnej medicíny. Samozrejme, že na tú pomoc a na tú solidaritu už môžu byť rôzne názory, rôzne pohľady. A my veľmi otvorene s pánom premiérom hovoríme predovšetkým o spolupráci v oblasti humanitárnej a civilnej, ktorá sa najviac pretavila do cestovnej mapy, ktorú sme dnes spoločne podpísali. A to nič ale nemení na tom, že je správne podporovať Ukrajinu. Na druhej strane, ako Robert Fico stále využíva túto tému na to, aby polarizoval spoločnosť na Slovensku. No, Bohu. To som sa práve dočítala, že Ukrajinská pravda komentuje toto stretnutie a hovorí, že Bratislava bude mať načas záujem o dobre vzťahy s Kievom. Je však otázne, ako dlho to môže trvať. A podľa zdrojov z ukrajinskej delegácie, Robert Fico za zatvorenými dverami priznal, že protiukrajinské výroky boli určené domácemu publiku ale sám je pripravený na konštruktívne vzťahy. Samozrejme, slovenské zbrojovky naďalej dodávajú muníciu na Ukrajinu. Áno, tá munícia je zaplatená, či už z Európskej únie, alebo, alebo priamo od Ukrajiny. Ako je to tragédia našej súčasnosti, že Robert Fico takýmto spôsobom komunikuje, ale ja som veľmi rád za tento jeho postoj. Samozrejme, spolupráca s Ukrajinou je obrovská príležitosť aj pre Slovensko, či už pre východné Slovensko, alebo pre nás ako krajinu celkovo. To nič ale nemení na tom, že Robert Fico v mnohých iných politikách je stále starým Robertom Ficom, či už deštrukcia právneho štátu, alebo, alebo ovládnutie rôznych inštitúcií. Takže za Ukrajinu ho chválime, ale treba mať na pamäti, že mnohé veci idú stále tak ako pred týždňom. Hm. Ako si čítala v tom zahlasení na úvod. Hej, hej, netreba na to zabúdať, ale samozrejme toto treba oceniť. Robert Fico inak okrem iného nahral tento týždeň video aj k polarizácii spoločnosti. Máme na niektoré veci rozdielný názor, ale to by nemalo viesť k nárastu nenávisti a agresivity. Ja musím povedať, že cítiť to veľmi. Na každom kroku, aspoň teda ja to tak cítim. Neviem, či to je bratislavská vec, nebola som zatiaľ ešte po voľbách mimo Bratislavy môže byť, pretože tu naozaj masívne vyhral Ivan Korčok proti Petrovi Pelegrinimu. V každom prípade cítiť to všetci cítime. No a Robert Fico z toho veľmi zaujímavo víni voličov Ivana Korčoka z nenávistí teda a varuje, že niekto zavraždí člena jeho vlády, ak to takto pôjde ďalej. Treba pripomenúť, že premiér nielen v posledných mesiacoch sám teda naozaj roztača koleso nenávistí, svojim oponentom nadáva do prasiat či potkanov. Chcem presvedčenie, že na vlastnej koži dostatočne pocítil, čo sú niektoré politické prasce v médiách, mimovládom sektore a opozícii schopné. Prezidentku volali americká Sorošová agentka, aj teda iné slova používali na tých svojich protestoch, ktoré tu nebudeme citovať. Aj Peter Pellegrini, zvolený prezident, si nahral video, kde vyzýva na upokojenie situácie. A... Je mi veľmi ľúto verejných prejavov nenávisti. Nie k víťazovi volieb, ale k ľuďom, ktorí mu prejavili svoju dôveru zaujímavé bolo, že vyzýval na zastavenie útokov len voči svojim podporovateľom, čo som celkom priznám sa, že nepochopila. Bola to taká premárnená príležitosť od novozvoleného prezidenta. Jediná to zrejme pochopila Zuzana Čaputová, ktorá naozaj si nahrala celkom silné video, kde prosila všetkých, aby sa upokojili, zastala sa úplne každého. Vulgárne nadávky na ulici a nenávistné komentáre na sociálnych sieťach Smerované verejne známym osobnostiam, novinárkam, novinárom, športovcom, športovkyniam, politikom a političkám len preto, že nesúhlasíme s ich postojom alebo prácou, sú nepriateľné. A nezabudla pripomenúť to, čo je pravda, že za šírenie nenávisti môžu v prvom rade politici. A tým bolo asi povedané všetko. A keď traja ľudia robia to isté a nie je to to isté a v tomto prípade tie rozdiely sú tak markantné, že môže Robert Fico aj s Petrom Pellegrini tak veľa rozprávať o tom, že ako sa šíri nenávist. V prvom rade treba povedať, že nenávist šíria uh, oni uh, a ich politickí spojenci. Či už je to Ubož Blaha, Andrej Danko, um, Tomáš Taraba, er, Taraba Erik Kaliňák. a takto by sme mohli menovať a pokoj, ktorý Peter Pellegrini sluboval a to nie je moja myšlienka, toto je myšlienka z prostredia hlasu. Je pokoj určený pre ich voličov. To je veľmi nebezpečné a je to veľmi smutné. A aby sme sa nečudovali, kam môžu títo politici tú krajinu doviesť. Ja by som chcela povedať, že podobne ako Robert Fico sa naozaj aj ja obávam, že to skončí nejakou tragédiou, ale paradoxne nie vládnych politikov, ale toto, čo sa deje, podľa mňa skončí buď nejakou tragédiou voči opozičnému politikovi, alebo nejakou tragédiou voči novinárovi. Veď sme zažili aj v západnej Európe, aj v Polsku, že na nejakom mítingu s voličmi dopichali kandidáta, myslím, že k Daňsku primátora akože toto neskončí dobré, ak sa, ak sa vládni politici nezastavia a neprestanú s takouto politikou. A priznám sa, že tomu ani ľudsky nerozumiem, že po tých voľbách sa nevedia upokojiť, lebo toto naozaj nemôže byť ani v záujme tejto vládnej koalície v takejto atmosfére tu fungovať a žiť. Takže ak nás niekto počúva, čo aj inak nás počúvajú aj niektorí teda z vládnej koalície, chcem ich poprosiť, aby sa upokojili. A všimla som si, že inak sa už aj takí tí ľudia z z hlasu a, a teda z týchto stran e, dostali do takého nejakého zvláštneho krča, že neznášajú médiá, že ich to nejako zomlelo, tak ich chcem povzbudiť, že si stále robíme rovnako prácu ako všetkých posledných e, 30 rokov Slovenskej republiky. Nič sa na tom nezmenilo, e, my to neberieme osobne a chceli by sme, aby sa to tu všetko upokojilo. Auk. Poďme na našu obľúbenú rubriku Otázky od našich poslucháčov. Ako vždy nám môžete posielať hlasovky, tie máme radšej, aj nehlasovky na dobréránozávináč.sk. No a poďme rovno na prvú otázku. Chcel by som sa spýtať, či je potrebné vybaviť si volebný preukaz na európske voľby, ak som členom volebnej komisie v inej ako v svojej obci. A chcel by som tam aj odvoliť. No, kvôli Danielovi som si otvoril zákon, aj starý zákon, aj stránky Európskej únie. Bibliu. <laughs> Bibliu. Nie. Spravňujem sa. Tam sa to nepísalo ešte. Um, tak je to tak, ako pri akýchkoľvek iných voľbách, je to aj v európskych voľbách. Takže pred voľbami 45 dní si môžete vybaviť, od 45 dní pred voľbami si môžete vybaviť volický preukaz a s ním následne môžete voliť kdekoľvek v rámci Slovenska, upozorňujem. Rozdielom v eurovolbách je to, že hlasuje sa podľa príslušnosti trvalého bydliska, teda nie podľa občianstva, takže na Slovensku môžu voliť aj iní občania Európskej únie s trvalým bydliskom na Slovensku, ale pre nás, ako keby obyvateľov Slovenskej republiky, je to rovnaké ako prezidentské alebo parlamentný voľbách. Čiže tzv. migranti. Oj, oh yeah. <laughs> ekonomicky. Som minula povedala v podcaste Expati a písal mi taký jeden náš posluchač veľmi slušný mail že je lepšie používať migranti ako expati. Že to treba normalizovať toto slovo. Poďme na ďalšiu otázku. Ahojte Zuzka Jakub, tu Lucia z Martina. Ja rada by som vás pochválila za výbornú prácu, ktorú robíte a ja zároveň sa chcela opýtať takú pragmatickú otázku. Ak Peter Pellegrini nastupuje do svojho prezidentského úradu až 15. júna, ale ako vieme, ústava mu zakazuje vykonávať doterajšiu činnosť pre štát, tak sa chcem spýtať, či aj toto uh, rieši naša ústava, po prípade akým štýlom sa to rieši, keď on prakticky prichádza o plat a z čoho vlastne bude... Peter Pellegrini žiť tie nasledujúce mesiace. Televízia Markiza mala včera o tom zaujímavú reportáž Martina Torkova ju robila, okrem toho, že teda dostáva dvojmesačné odstupné z parlamentu Peter Pellegrini uh, svojho platu bez tých paušálnych náhrad, čo uh, teraz myslím, že bolo dokopy, aj to tam hovorili, no, niekoľko tisíc eur, tak sa stal zamestnancom strany Hlas na toto obdobie, ktorá mu vypláca normálne plat. To sme inak videli v minulosti v rôznych stranách. Ja si pamätám, že možno si spomenie, že Jan Figel, keď mu skončila funkcia eurokomisára, kde zarábal ja neviem, či 15 tisíc eur Veľa. alebo koľko a potom mal ešte niekoľko mesiacov veľmi vysokú rentu tak žiadal na predsedníctve KDH že keďže nie je poslancom, že by potreboval nejaký plat, lebo že nemá z čoho žiť a to potom neník <laughs> zverejní že ako má vysokú rentu a že teda to nikto celkom nepochopil, takže je to normálne že strany zamestnajú ľudí, ktorí momentálne nemajú funkciu, čiže dozvedeli sme sa normálne z, z predsedníctva hlasu, že, že ho zamestnali a na toto preklonujúce obdobie bude normálne zamestnancom strany, ale samozrejme predpokladajme, že asi má aj nejaké úspory. Nezostane o hlade a o smede. Takže toľko vysvetlenie, z čoho bude Peter Pellegrini najbližšie mesiace žiť. Alebo sa o ňo postarajú rovnakí ľudia, ako sa mu starajú o bývanie alebo o dopravu naprieč Slovenskom alebo do Talianska. Dobre, ja som dal do... vážnu odpoveď, lebo to glosuje, môže byť. Tak, ale, tak to tu máme podelať. Áno, máme máme, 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 máme. Je to pravda. Poďme na ďalšiu otázku. Táto otázka je od Karoliny. Dobrý deň, takže ja by som sa chcela spýtať, že... Čo môžem urobiť preto, aby sa situácia na Slovensku zlepšila, prípadne možno ako otvoriť oči voličom súčasnej koalície? Už v predchádzajúcom podcaste ste spomínali, čo robiť, aby sme zachránili demokraciu na Slovensku, ale v súčasnej situácii mám pocit, že to úplne nestačí. Takže chcela som sa aj spýtať, že aké by mohli byť možno nejaké odvážnejšie kroky k tomu, aby sme sa na Slovensku v spoločnosti posunuli niekam ďalej. Ďakujem a ďakujem aj za vašu prácu, ktorú robíte. Ja mám na toto taký nepopulárny názor. No, to som zvedavý. Ktorý v podstate inak verbalizovala aj Zuzana Čaputová tento týždeň v tom videu, že sa treba upokojiť. Totižto všetky, ja už som to tu hovorila niekoľkokrát, ale naozaj, že všetky vedecké štúdie hovoria, že čím viac sú vybičované emócie, tým horšie sa v tej krajine žije úplne všetkým, pretože sa vlastne stále viac a viac polarizuje jedno aj druhé spektrum. Mne tento týždeň extrémne veľa ľudí písalo, aj na takéto moje výzvy na Instagrame, že trošku sa ukludníme, trošku sa upokojme, že ale kto je, uh, ako to je? Hnev už nebúrku. A oni začali prvý, a ja to tiež takto cítim, práve na to video Erika Kalíneka, kde mu vulgárne nadáva taký mladý muž, ktorého stretol na ulici, tak si to tak všetci nejako ospravedlňovali, len je to veľmi nebezpečné a naozaj sa treba upokojiť. Bude sa podľa mňa aj vám žiť lepšie, keď nebudete žiť v tomto hneve a... Mm, hoci hnev vie byť niekedy je produktívny, ja tomu rozumiem, ale tá agresia musí mať niekde hranice, lebo skúste si napríklad otočiť, že by sa napríklad mne stalo, že niekto po mne takto kričí na ulici z toho opačného spektra, hej, že by som ja stretla nejakého, nejakého, voliča, dajme tomu smeru a v Bratislave by na mňa takto vulgárne vykrikoval ako na Erika Kaliňaka. Asi by sa vám to nepáčilo. Ja by som sa teda asi bála, keby som takéto niečo zažila. Určite to nebolo príjemné ani pre Erika Kaliniaka a jeho manželku. Hoci áno, Erika Kaliniaka rozosieva túto nenávisť, ja všetkému rozumiem, ale keď to niekde nezastavíme, tak to naozaj nebude mať konca. Takže toto je taký ako nepopulárny názor, ktorý ľudia teraz moc nechcú počuť, ale fakt si to myslím. Ale je tiež dôležité povedať, že je úplne prirodzené cítiť smútok, frustráciu, hnev. A sú to normálne emócie, ktoré sa objavujú v našich životoch. Teraz je silnejšia, lebo ľudia cítia pocit prehry pochopiteľne a áno, tá druhá strana to umocňuje, dokonca sa nejakým spôsobom vysmieva, ale, ale ako Zuzka povedala, je dôležité sa upokojiť. A tiež je dôležité povedať, že na túto situáciu neexistujú žiadne rýchle zázračné riešenia. Je to naozaj o tom nájsť schopnosť sa rozprávať, je naozaj dôležité nájsť schopnosť sa vzdelávať v rôznych témach, či už nejakej ako keby aj politickej gramotnosti, ale aj, aj bezpečnosti v online, o tom, ako spolu komunikovať a podobne a vtedy sa nám tu bude žiť lepšie. A áno, keď čas spoločnosti na tom nemá záujem a nie je cesta prevziať jej metódy, je cesta ukázať, že tie naše metódy sú dlhodobo funkčnejšie, aj keď sa to práve teraz nemusí zdať. Ďalšia otázka prišla od Lenky. Ahojte, tu je Lenka a rada by som sa vás opýtala na jednu, dve alebo možno aj viacej pozitívnych vecí, ktoré táto vláda alebo Peter Pellegrini urobili. Aj keď to v momentálnom nastavení môže byť náročné, dúfam, že svet nie je len čierno a že budeme schopní nájsť aj takéto aspekty. A pri otázke som sa inšpirovala vašou pozitívnou rubrikou na záver a týmto vám chcem aj poďakovať za vašu prácu. Ahojte. No, ja mám teda niekoľko, jednu sme už spomínali a teda, že Erik Tomáš zvyšoval príspevok na opatrovanie detí so, so zdravotným znevýhodnením, to vnímam naozaj pozitívne. Vnímam pozitívne aj spôsob, akým sa Tomáš Druker, minister školstva, stavia k vylúčeným komunitám a ich vzdelávaniu rómskych detičiek, ktoré dlhodobo systematicky vylúčujeme do špeciálnych škôl, neumožňujeme im žiadny úspech, ani v podstate slušný život, odsudzujeme ich rovno na dávky, tak v tomto treba tiež Tomáša Druckera pochváliť, robí v tomto naozaj dobrú prácu a všetci, ktorí pracujú na ministerstve školstva, hovoria, že sa s ním pracuje veľmi dobre e, a že teda ministerstvo školstva šlape a funguje e, dobre. Tak toto by som vypichla asi ja a možno keď budeš hovoriť mi ešte napadnú ďalšie veci. Či tebe nenapadá nič? Už to napadli? No nie, rozprávali sme sa aj o tej Ukrajine. E, ono, samozrejme to nie je tá, presne také horúce, ako boli tie vyjadrenia ale deje sa veľa mikrovecí, napríklad aj keď, keď, si otvoríte program najbližšej parlamentnej schôdze, tak sú tam normálne predložené zákony, ktoré riešia veľmi praktické situácie veľa ľudí, ale zároveň Musíme povedať aj to, že tá agresívia a tá silovosť ako prehlušuje mnohé dobré veci, ktoré sa v tej krajine dejú, aj ako je, ako je to škoda. Hm. Treba povedať inak, že v tej konsolidácii verejných financií urobilo ministerstvo financií naozaj potrebné kroky, na ktoré treba aj odvahu, predsa len zvyšujú niektoré spotrebné dane, robili škrty a toto musíme jednoducho urobiť. Druhý problém je, že ideme to prejsť, čo nie je dobrý krok, ale tá konsolidácia je rozhodne správna a treba sa správať rozumne voči verejným financiám, takže asi aj to by som pochválila. A inak ešte stále veľa šikovných ľudí zostalo pracovať pre štát. Ja niekoľkých teda stále poznám. Stále máme ešte útvar hodnoty za peniaze. Máme Niku, ktorá robí plán obnovy. Na pláne obnovy je veľmi veľa šikovných ľudí. Takže ja nechcem, aby sme tu vytvárali obraz, že nič nefunguje. Je stále množstvo slušných pracovitých ľudí, ktorí robia pre štát. Len bohužiaľ, mnohé tie kroky vlády nám znemožňujú viesť nejakú racionálnu debatu, pretože sú tak ustrelené, že tu naozaj diskutujeme o deštruk fungujúcich vecí, napríklad tie fondy na podprúmenia. To celé vlastne zreformoval Marek Maďarič za vlády Smeru. Dokonca má za to taký pomyselný pomniček u všetkých umelcov a v umeleckej obci, pretože to spravil naozaj dobre. Všetci, už ja si všetci to, ho za to chvália. Áno, pochvalujú si to. E, a absolútne nezmyselne to ide SNS rozbiť, pretože chce rozdávať dotácie. Ja už ani neviem, čomu matici slovenskej, alebo komu. Treba slovan. T.V. Slovan. Um, takže bohužiaľ, potom nám akože unikajú niekedy aj tie dobré veci, pretože tých zlých je naozaj veľmi veľa. Poďme na ďalšiu otázku. Monika nám poslala takúto hlasovku. Už v deň prvého kola prezidentských volieb mi moja mama volala s plačom, že e, sa bojí vojny a nech e, určite volím kandidáta, ktorý nás nezatiahne do vojny. Osobne som teda bola šokovaná, ale nebudem to nejak ďalej rozvádzať. Jednoducho išlo o vyvolanie neskutočného strachu v občanoch a že či toto, na konci takéhoto jednania bude aj nejaká spravodlivosť, pretože už sme to videli aj pri téme vakcinácie, videli sme to pri rôznych iných témach, kde teda bolo klamstvo, hoaxy, šírenie strachu, z čoho teda následne vzýšil nejaký benefit pre nejakých politických kandidátov a tento benefit v rámci prezidentských volieb bol obrovský. Že či existuje na konci takéhoto jednania je nejaká spravodlivosť. My ďakujeme Monika. Inak vieš čo, som si dnes všimla, že Teraz myslím, že sns mala pred voľbami také video, kde postrihala, že no, akí sú všetci zmanipulovaní. A bola tam aj moja pasáž ešte z takého covidového rozhovoru ja už neviem ani, že s kým to bolo, ale kladla som otázku o covide a očkovaní, že, že, či vlastne je to fér nechávať to rozhodnutie akože na občana, keď je tu nejaká časť spoločnosti, ktorá nemá také šťastie ako my, nejakým, s kým som sedela v tom rozhovore, nemá také vzdelanie, nemá také kritické myslenie, a je sranda, že vtedy to všetci títo antiočkovací ľudia uh, z tejto dezinfoscény pochopili, že ja hovorím o nich a mne to ani nenapadlo, lebo ja som hovorila o vylúčených komunitách. Fakt som to, to tak to myslela, hej, že, proste, ho že ako sa môžeš kvalifikovane rozhodnúť, mm. keď nemáš ukončené ani základné vzdelanie, Žiješ v osade bez vody a, a často ani nerozumieš iný jazyk ako romčinu. Toto, toto som ja mala v hlave, keď som kladla tú otázku. A oni si to zobrali všetci na seba a doteraz to tak šíria. Tak to iba taká poznámka. No ale ja mám tiež takúto obavu, že teraz tu ako roztačame niečo, čo sa bude veľmi ťažko zastavovať. Aj ja mám takú obavu hm. a súhlasím s tým. Je to veľmi ťažké nad tým uvažovať, pretože... Za normálnych okolností by sme povedali, že to je zodpovednosť tej politickej reprezentácie, aby v nejakom momente povedala stop. Ale tá politická reprezentácia, a to nie je len u nás, to je napriek všetkými demokratickými krajinami, sa práve naučila pracovať s tým hecovaním a, a, a podobne. Takže ten strach, to výrenie, my sme sa to dotkli už v tej predchádzajúcej otázke. No, ako treba trpezlivosť, treba vysvetľovať, treba vzdelávať, treba edukovať. Ja teraz si úplne viem predstaviť, ako niekomu môže naskočiť v hlave, že aký sme proste elitári a, a, a tu to ideme poučovať. Ale, ale, ale vôbec nie. No, politici aktívne zneužili úplne prírodzené emócie bežných ľudí na to, aby sa dostali k moci. A či to má niekde koniec? No má len začať sa o tom rozprávať úplne do dôsledkov a podľa mňa v tejto situácii nikomu nepomôže a je oveľa dôležitejšie sa pokúšať tou malou svojou troškou prispieť k tomu, aby sa tá situácia upokojila, aby sa tá situácia ako keby, ako keby deeskalovala aj napriek tomu, že povedzme tá druhá strana na tom nemá záujem. Opäť vedecké štúdie inak hovoria, že najšťastnejší ľudia sú, ktorí sú aktívni vo svojej minikomunite, mikrokomunite, že my sa stále tak pozeráme, že celo slovenský, celopošne najlepšie pre seba môžete urobiť, ak budete robiť nejaké susedské aktivity, alebo nejaké skautské aktivity, ja neviem, veriace aktivity, to je úplne jedno, v akú máte komunitu, ale nejaké mikro komunitné veci, strašne to pomáha aj na e, psychiku a nejaký pocit, že teda robíte niečo pre seba a lepšie sa vám v tom každodennom živote žije. Takže to hovoria aj vedecké štúdie. Máme tu otázku, ktorá je ako šitá na teba, Kubo, od Romana a nie je to hlasovka, tak ju prečítam. Dobrý deň, chcem sa spýtať, prečo Ivan Korčok vyhral v Dolnom Kubíne. Nie je to veľké mesto, na volebnej mape vyzerá ako Modrý ostrov uprostred Červeného mora. Viem, že takých miest bolo viac, zaujíma ma to ako modelový príklad. A potom nám ešte hovorí, že nám chce poďakovať za profesionalitu, vyjadriť podporu v našej práci celému denníku. Sme ďakujeme veľmi pekne a ospravedlňujem sa, že to nie je hlasovka, lebo sa hambi. Roman, nevadí, na budúce dáme aj hlasovku. Kubo. Dolný Kubín. Tak si to už na mňa trošku prezradila. Moja rodina pochádza z Dolného Kubina, hoci teda ja som už narodený v Bratislave, ale v Dolnom Kubine som strávil v podstate celé detstvo cez prázdniny a podobne. Doteraz sa rád vraciam na Oravu, sice väčšinou skončím zázrivej. A teraz neprichádza ne, ne, ne nejaká zásadná sociologická analýza, ale Dolný Kubín bol vždycky centrom a, kultúry a, aj na Orave. A, či už ide o Pavla Osagá Hviezdoslava, alebo Nádaši Jegeho, alebo proste mnohých a, iných mysliteľov minulosti. A ja rád hovorím, že Dolný Kubín je takou banskou štiavnicou Oravy, ktoré ako pekné mestečko, kde s, a, mám vždycky taký závant m, dobrého, dobrého pocitu. Takže asi preto tam tak dopadlo, no. A teraz hviezdička, prosím, berte moju odpoveď s ľahkosťou a s odľahčením. Beata poslala tiež mailom otázku. Posiela nám veľa lásky do redakcie, odovzdáme aj kolegom. Nie som si istá, či budete vedieť odpovedať, ale skúsim. Ako je možné, že zákon nediskvalifikuje kandidáta, ktorý v kampani podvádzal napríklad netransparentná kampaň, nemá vyplatené všetko z kampane pred koncom kampane, pri jednom to ide a pri druhom nie, záhada. Kandidát, ktorého podporovali tretie strany, aj keď to je zakázané, v zátvorke eštokové platené video, alebo dokonca je porušené aj volebné moratórium. Nie som si istá, či sú to veci, ktoré sú dané v zákone, ale prezident by mal zákon dodržiavať a keď ich poruší už v kampani, ako to, že nie je možné ho diskvalifikovať, pýta sa Beata. Priznám sa ti, že veľmi často ľudia sa spoliehajú na zákony a my máme na papieri zákony dlhé roky veľmi slušne napísané. Len v západných krajinách, kde sú tie demokracie dlhšie, možno skúsenejšie, kde je tá kultúra trošku lepšia, je hrozne dôležité to nepísané slušné správanie a že sa to, že je to jednoducho hamba, že by ho diskvalifikovali voliči. Nemôžeme byť na všetko pripravený zákonom, to sa všetko nedá. Ja, aj tá obsesia na všetko podávať trestné oznámenia na, na, na každý prd v gatiach s prepačením. E, tiež, tiež ma to hrozne vyrušuje, lebo zahlcujeme aj tých policajtov úplne nezmyselnými vecami. Tak na všetko sa nedá napísať zákon. E, my máme zákony dobré, e, len tú politickú kultúru bohužiaľ nie. Presne tak. Kto by bol arbitrom takéhoto zákona? Sudcovia alebo podobne. A treba ale povedať, že... E, aj na západe už trošku vidíme to, že vyhrávajú ľudia, ktorí porušujú zákon. Vidí Donald Trump napríklad. Takže je veľmi dôležité vedieť niektoré typy konania odsúdiť v tej demokratickej súťaži. Noemi sa tiež pýta mailom. Chcela by som sa opýtať, či si myslíte, že k víťazstvu Petra Pellegriniho a k vysokej mobilizácii na jeho strane nejak výrazne prispeli influencery v zátvorke Cibulková, Plačková, Rytmus a Lagič Predsa len majú obrovské fanušikovské základne. Mne osobne sa zdalo, že sa z toho minimálne na Instagrame urobili nejaké tábory ľudí, kde ich prvá skupina hejtovala za tento názor, druhá skupina s nimi súhlasila. Nemyslíte si, že tento influencer marketing, či už platený alebo nie, prispel nakoniec k víťazstvu Petra Pellegriniho? No čo si ty myslíš, ty si silnejšia influencerka ako ja. Myslím si, že je to nemerateľné, určite hmm. nejakú časť to mohlo zmobilizovať, to vôbec nepopieram, ale zase by som to nejako nepreceňovala, pretože ja si neviem predstaviť, že poviem Jasmina, že choď a že ktokoľvek by som bol, že teraz si poviem, že preboha jasmína ide voliť, ide ma ja, hej, ako podľa mňa a tak toto asi úplne v živote nefunguje. Prizná sa, že sledujem toto s otvorenými ústami celú túto vojnu, pretože treba povedať, že každý influencer, ktorý kedy v živote podporil hoci koho, to je jedno, v ktorej strane, na ktorom spektre, schytal proste kefu, hejt, to tak je. Kristina Tormová hovorila, že prišla o niekoľko spoluprác, pretože moderovala protesty, len z toho nerobila takú strašnú drámu ako Patrick Rytmus Vrbovský zaujímavé inak, že Zuzana Plačková z toho vôbec dramu nerobí, tá sa k tomu nejak nevyjadruje a je to v pohode, akože nejak to nedramatizuje, to mi je teda, priznám sa, že oveľa sympatickejšie ako to, čo teraz robí Rytmus aj Attila Vek, ktorý teda... No to, to, ako pri, pri, ňom sa treba špeciálne nezastaviť ako vyjadrenie, že bude dávať lakťom ľuďom na ulici a, a iné necitovateľné veci sú absolútne nechutné a odsúdenia hodné. Myslíš to, a... že nech mu ľudia obližujú vajca? Presne, Dobre, tak ty si, to dala, ty si to dala. na, Tak on na to asi 5 krát povedal, no, nie? ale pustíme si tu kúsok tej jeho reakcie. Lebo za mňa sú tie no. ľudia stratení a zdechliny. Jak na rovinu, originál. Všetkých by som, český, český by som dobil, rozlaťoval by som ich. Reálne, ktorí do mňa púšťajú. kto ja, nie, si A, ty máš to ešte si, že i když nadávaš, tak to pôsobí ako je... no, byle Ale by. by som ich vyfackal, ty dobrá. Lebo do očí mi nepoví, ale napíše mi ty vybity. Vybity sem, poď sem a dám ti vybitosť. More, zezadu dosneš lípanie, stíhaj sa. Ale teda ako vyhrážanie sa ľudí verejným násilím je, to je, absurdné, hej. A títo ľudia volajú volajú poslušnosti a podporili kandidáta pokoja a potom sa správajú takýmto spôsobom, tak to len teda musel, musel, muselo záznieť. Hej. A ako si vravela, je úplne ok podporiť nejakého kandidáta, je úplne ok za to zniesť v tom verejnom prostredí kritiku ľudí, ktorí s vami nesúhlasia. A, ale na druhej strane opäť je problém v tom a ukazujú sa tie, tie indicie, že toto nebola náhodná kampaň. Toto bolo normálne premyslený a zjavne aj zaplatený krok uh, zo strany týmu Petra Pellegriniho v čase moratória a uh, svedomie, nech si všetci, ktorí si za toto nechali zaplatiť, spýtajú sami uh, a, len to opäť zapadá do toho, čo sme sa rozprávali na úvod, akú neférovú kampaň, akými metodami uh, ten Peter Pellegrini robil. Musím povedať, vôbec to neporovnávam, ale hoci Milan Šimečku mám v hlbokej úcte a veľmi rada ho počúvam aj čítam, nepačilo sa mi, ako hovorilo Dominike Cibulkovej na poslednej debate NK Aj sa s ním chcem inak o tom porozprávať, lebo tiež sa mi to nezdalo v pohode, veď akože tam sa tak prezentovala, že je tenistka a pozná len kurty, ale, ale, veď proste aj športovci majú úplne právo vyjadriť svoj názor, ja s tým žiadny problém nemám, takže toto sa mi tiež trošku nepačilo ale súhlasím s tým, čo hovoríš a teda bolo by dobre, keby už sme skončili túto influencerskú drámu. Slovensko má väčšie problémy ako Rytmus, ktorý si mimochodom kúpil nový Maybach teraz a každý deň ho postuje pomedzi tie storky toho, ako šeruje Extra Plus, E-Report a neviem čo, je to akože bizar tieto storky, takže pozdravujeme Patrika Rytmusa <laughs> Vrbovského. Vieš čo, ja som to, na jesen som ti hovoril, že som ho prestal sledovať, lebo som to nedával, takže OK. No. Hej, hej. A vedia ja mu prajem ten Maybach v pohode. Ale teda treba ešte povedať, že je problém aj to, keď zverejňuje čísla novinárov, ako veď halo, tak kde sme? Veď ako kľudne okritizujte pán Patrik Vrbovský, novinára, na sociálnych sieťach je to v pohode, ale ako poštvávať dav na niekoho, tak... Áno. Ja som si s ním teda o tom písala a potom povedal, že to bolo pod tlakom emocií a že to naozaj nemusel urobiť, len teda potom to nedal dole, čiže som to nepochopila, ale nakoniec to dal dole. Mark Zuckerberg, ktorý je inak v skutočnosti za toto celé vinný, keď už by sme to prejedali. Áno, ha, halo Mark, halo. Ten za to celé vlastne môže, srdečne ho pozdravujeme, to je moja dlhodobá politika. Poďme na ďalšiu otázku. Šimon e, tiež poslal mailom otázku, e, hovorí o tej poslednej predvolebnej debate na RTVS, e, a teraz ho zacitujem Šimona, padla tam otázka, či by pri napadnutí napríklad Polska prezident využil článok 5 e, a poslal pomoc ako člen NATO. Peter Pellegrini nepriamo odpovedal, že nie, e, nemôže toto mať vplyv na zahraničnú politiku, keďže novým prezidentom ďakujem za odpoveď. Toto Andrejovi Babišovi prehralo voľby prezidentské v Českej republike? V inej situácii, bolo to teda dávnejšie, pred rokom, možno dnes by to zafungovalo už aj v Českej republike tá jeho vojna, Boh vie. Podľa mňa je to škandalozne, čo Peter Pellegrini povedal. Je to absolútne nemysliteľné, aby malý štát ako Slovensko nechcel dodržiavať dohody, ktoré sú v jeho prospech. V prvom rade v jeho prospech. Škandál. Zuzka ma teraz v očiach všetkých Neu. čertov. <laughs> Áno. E, treba len povedať, že článok 5 aktivuje napadnutá krajina a každý spojenec v tej zmluve napísané, že má podľa svojich možností tejto napadnutej krajine pomôcť. Hej? A tie možnosti vôbec neznamenajú, že tam okamžite máme poslať všetkých našich vojakov alebo akéhokoľvek nášho vojaka. Ako možnosti môžu byť opäť dodávkou nejakého materiálu alebo zabezpečením nejakých vecí a podobne. Ale povedať, že my našim spojencom neposkytneme túto pomoc, v momente, keď my tú pomoc očakávame, hej, mnohí z týchto spojencov nám, nám, nám poskytli ne, alebo protilietadlové ve systémy a podobne, je proste škandál najhrubšieho zrna. Takže, áno, môžu poškodiť našu zahraničnú politiku a už ju aj poškodzujú. My vieme, že ju už aj poškodzujú. A, a to je ako veľký problém Petra Pellegrinho aj Roberta Fica a ich vlády a ich vyjadrení. No a Kubo, poslednú otázku venujeme hejterovi. Predstav si, že prišla nám aj hejterská otázka od Milana bez audia. Zažela nám nedobré ráno, najmä teda tebe, volá ťa pán Filo. A pýta sa ťa, už ste Však, sme... ja tak sa volám. Áno. Už ste sme spokojní s vašim nemalým prínosom k výhre podržtašky, pretože určitým spôsobom ste mu k výhre pomohli i vy ako redakcia. Spomínam si napríklad na minulotýžňový komentár pána Tkačenka, ktorý jednoznačne favorizoval v druhom kole Korčoka. Diskusii k tomuto článku som napísal, aby sa za ten komentár nemusel Tkačenko ospravedlňovať. Som fakt zvedavý, či tak urobí podpísal sa ako Milan. Toto je inak, vždy ma to baví, že, že vždy sú tábory, že pomohli ste, uškodili ste, čo sme všetko urobili, za čo sme všetko zodpovední. Takúto všemoc nemáme, ani sme nikdy nemali. A hlavne my tým, tu nie sme na to, aby sme pomáhali niekomu. Presne nikomu, tak. No, Ako, že ja neviem. Tým, tým, že naša práca je verejná, je vo verejnom priestore a každý ju môže vidieť a každý ju môže kritizovať. A preto častokrát ľudia v štýlom zastrelate posla, hej, to je to shoot messenger, proste kritizujú novinárov. A našou úlohou je v podstate opisovať a popisovať dianie okolo nás a áno, je špeciálny žáner komentár, kde určitá časť ľudí alebo časť komentátorov prezentuje svoje názory a chápem a úplne chápem, že niektorí ľudia s nimi nesúhlo, nesúhlasia. Ani s tým, čo sme tu dneska so Zuzkou rozprávali, nemusí čas z vás súhlasiť, ale či sme k niekomu prispeli k, k výhre alebo k prehre, Môže sa to tak zdať, môžete niekto mať taký názor, roz, opäť rozumiem tomu, ale a my tak ani nepremýšľame, a ani to nie je našou úlohou. Našou úlohou je prinášať informácie, vysvetľovať to dianie okolo nás, a áno, povedať niekedy aj nejaký názor, s ktorým môžete alebo nemôžete súhlasiť. Ale to je všetko. Ja sa zámerne vystavujem názorom, s ktorými nesúhlasím. Podľa mňa svet, kde všetci spolu súhlasia, je hrozný a taký svet ani neexistuje. Takže ja odporúčam ľuďom a, vyzývam ich k tomu, aby počúvali často práve veci, s ktorými samozrejme kultivovanie, hej, nepozerajte TV Slovan, to úplne Ale, ale, ale Zúska je skvelá v tom, lebo ona nám posiela v, pravidelne do našej redakčnej skupiny uh, screenshoty a, alebo vyjadrenia rôznych ľudí a ja proste nechápem. Ako, veď ja to tiež niekedy robím, pripúšťam, že tiež niekedy púšťam kade koho, aby som nepridával kreditu niektorým ľuďom, tak ich nebudem menovať, ale teda Zuzka je v tomto fakt. Pozera vám to extrém. Občasno. ale vieš čo, pre vlastné psychické zdravie si to tiež už začínam dávkovať, ale teraz som skôr myslela také, že ja napríklad počúvam podcast Sema Herisa, ktorý je teda taký akože americký konzervatívec. A je to intelektuál, je to veľmi zaujímavé, vystavuje to aj mňa nejakému akože nejakej opozitnému názoru v nejakých možno kultúrno-etických témach a podobne a, a, posúva to mňa ďalej, obrusuje to nejaké hrany medzi, medzi jednotlivými skupinami. Veľmi rada to počúvam, lebo podľa mňa, keď budeme počúvať len tú bublinu, kde spolu súhlasíme, tak to je cesta do pekla. Takže práve, že vás vyzývam, aby sme kultivovane nesúhlasili, debatovali, my máme radi aj kritické otázky. Tento bol teda príliš veľa otázníkov a vykričníkov, ale aj tak sme na ne odpovedali. Dali, takže v pohode. Napríklad čítame postoj úplne pravidelne a debatujeme o tých veciach a častokrát to dokážeme medzi svoje pochváliť, že mali zaujímavý pohľad. Aj teraz majú veľmi zaujímavý rozhovor s Milanom Ničom, ktorý je analytik veľmi vplyvného nemeckého think tanku o zahraničnej politike Roberta Fica. A Milan Nič tam veľmi hovorí zaujímavo o tom, že čo odznelo na stretnutí uh, Olafa Šolca s Robertom Ficom, že čo tam vlastne znelo, zaznelo, že tam veľa hovorilo o domácej politike, že to Šolca zaskočilo, že prečo mu vlastne rozpráva o svojich domácich politických veciach. Majú často zaujímavé veci a ja postoj teda čítam. Trošku menej štandard, tam už je to uh, ťažšie je to nájsť, ale jasné, treba sa tomu vystovať. Poďme to nejako pozitívne uzavrieť, Kubo. Viete, ako sa hovorí horúcemu piesku v knižke? Dovolenka. A ako sa hovorí ideálnej dovolenke? dovolenka.sme.sk Nájdete tam atraktívne zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší. dovolenka.sme.sk No dneska som úplne rozmýšľal, ako pozitívne to zakončiť. Ty máš nejaký podnet, Kubo? Pozitívne, mm -hmm. ja mám tento týždeň v podstate veľa pozitívnych podnetov, mm -hmm. um, ktorý paradoxne odštartoval <laughs> vulgárny list, ktorý mi prišiel v pondelok do redakcie. Mm -hmm. Nemôžem ho citovať, ale niekto si dal námahu, že rukou napísal list, zaplatil poštovné a poslal mi teda ako nadávky. Ja som teda bol tak prekvapený tým, že si dal niekto takúto námahu, že to nie je milo, že som to zverejnil. A potom mi veľmi veľa ľudí písalo, že si vážia našu prácu a že nám ďakujú a držia nám palce, takže týmto vám chcem všetkým poďakovať. Je to dôležité, ale zároveň vás chcem poprosiť, že to není o nás novinároch, len o nás novinároch, ale je to aj o kopci učiteľov, úradníkov, proste mnohých ľudí naprieč krajinou, tak ak niekoho takého poznáte, tak určite sa poteší, keď mu napíšete. Bude to veľmi milé a, a bude sa tak rozliezať taký ten pocit spolupatričnosti. A z takých tých vecí by som rád vypichol projekt, ktorý rozbieha jeden môj kamarát, Tomáš Kryšák. Ten projekt sa volá HOPE, teda nádej. Mm -hmm. a, rozbiehajú ho, tento projekt sa má týkať ako keby vzdelávania a presne v oblasti nejakej online bezpečnosti alebo kyberbezpečnosti. Orientovania sa v tom kyberpriestore má byť aj pre mladých, ale ako keby aj pre starých. A, a naozaj má trošku prispieť k tomu, aby ľudia neboli náchylní automaticky veriť a podliehať všetkému, všetkým tým strachom. A toto je jeden z tých, z tých krokov, ktorý sa môže zdať byť nepodstatný, ale súbor takýchto krokov nás môže dospieť k tomu, že, že proste budeme žiť v lepšej krajine. Takže, takže, takéto pozitívne veci mám ja tento týždeň. Ja som uh, vo štvrtok uh, mala tú čest moderovať uvedenie knihy do života Mozaika Bratislavy, dlažby a obklady, ktoré uh, napísal Štefan Cipár a Julia Itin a vyšlo to teda vo vydavateľstve Černých dier. Ja tú knižku mám už od decembra aj vypredaná, teraz mm. robili dotlač. A strašne pekná bola tá debata, veľmi veľa ľudí prišlo, ktorí majú radi Bratislavu a chceli proste vedieť viac akože o, tej, o, tej, o tej dlažbe, ktorá je z polovice 19. a 20. storočia, nájdeš ich teda najmä v starom meste, palisady a tak, ale že veľmi pekná debata to bola aj rôznych príbehov majiteľov tých domov, ktorí si vlastne tú drahú dlažbu na tú dobu objednávali, vieš. A keď som sa pýtala Štefana a Julie, že čo majú vlastne na Bratislave najradšej, tak oni povedali, že ľudí. Bola to veľmi pekná odpoveď, že mnohí vlastne ich pozvali k sebe aj domov a že im ukazujú vlastne tie, tie poklady a že, že vlastne Bratislava je taká akože príjemná komunita a to podľa mňa platí akože o rôznych mestách, že, že vlastne niekedy žijeme príliš online a ten skutočný svet je krajší. A ešte ma pobavilo v kontexte toho, že vláda chce obmedzovať katastera informácie na ňom, že Denigen pripomenul, že vašo patejdl pred 16 rokmi zložil pesničku o katastri, či si pamätáš. Kde spieva, že keby nebol online kataster, nikdy už by som ťa nenašiel. ja neviem, však môžeme si túto pesničku dať na závere, ukončiť tým aj dnešné sobotné dobré ráno, len takým žartom. A budeme sa počuť samozrejme opäť o týždeň, Kulo. Ďakujem, Zuzka. Ďakujem ti veľmi pekne. Jakub Filo, zástupca šef-redaktorky denníka Sme, ako vždy tu bol, dnes s nami. A ľúči sa s vami aj Zuzka Kovačič-Hanzelová. Ďakujem, Zuzka. Peknú sobotu aj nedelu. Posielajte hlasovky a my vám budeme aj budúci týždeň odpovedať. Majte sa pekne a do počutia. Nikdy by som už ťa nenašiel, keby nebol online register, nikdy by som k tebe neprišiel.